Týmto končí, v poriadku. Len problém je, že sa začalo publikovať, začalo sa okolo toho robiť reklama, v tom slova zmysle, že sa tak rozhodol z dôvodu, že autor zrejme, máme ten text, kedykoľvek to môžeme, myslím, že to jedna kamera berá aj druhá, že autor je zrejme popieračom holokaustu a tým pádom asi aj nacistom a tak ďalej. To zrejme tam bolo samozrejme, aby bol ten autor tohto textu chránený. To slovo zrejme tam vždy musí byť, keď na vás hádžu špinu. Lenže oni veľmi dobre vedia, že technológie hádzania špiny perfektne fungujú, pretože keď na vás hodia to blato, vy už zostanete špinaví a musíte sa skrátka očistiť a všetci ostatní hovoria, že no to je ten zablatený, to je ten zašpinený. A tá úloha očisťovať sa zostáva na vás, nie na nich. Oni majú čas špiniť ďalších. Vždy to je úloha tých, ktorí robia deštručnú politiku. Ja si myslím, že revolta, to znamená takéto otočenie, revolta v slova zmysle, že nesúhlasíme, nechceme súhlasiť s našim údelom, aby naše deti po skončení vysokých škôl boli skrátka na ulici tým, že sú devalvované diplomy vysokoškolské, tým, že je devalvovaná hodnota vôbec vysokoškolského vzdelávania, tým, akým spôsobom vyzerá krajina, tým, akým spôsobom vyzerá zdravotníctvo, akým spôsobom je dnes vedená politika, akým spôsobom sú dnes médiá naklonené k tomu, že manipulujú. Máme právo predsa revoltovať a byť nespokojení, ale to ešte neznamená, že sme hlupáci, konšpirátori, že sme brudári, že nemáme právo mať právo na vlastný názor, právo prezentovať vlastný názor. Tým, že sme vytvorili médium, ktoré z 5000 ľudí, ktorí ho začali čítať, sa dostalo na náklad 30 000, samozrejme, že sme prestali byť tými, ktorí už prestalo byť v obdobie ignorácie. To je to prvé obdobie, o ktorom hovoril Gandhi. Údajne sa to dá vypisovať Gandhimu. To druhé obdobie je, že sa zase budú robiť posmech, že vás budú zosmiešňovať. To tretie obdobie je, že s vami budú bojovať. Gandhi hovoril potom o štvrtom, že napokon vyhráte. Ja bohužiaľ teda dodávam ešte, že napokon ani ten Gandhi úplne nevyhral, pretože napokon bol aj on zastrelený. Práve preto, že sa snažil svojim vlastným osobným príkladom a tou cestou Satyagraha, ktorá je cestou pokoja, hovoriť a presadzovať nenásilné zotrvanie v pravde. Ja si myslím, že hovoriť a myslieť si o tom, o čom sme presvedčili, že je pravda, to znamená, že nie sme si naozaj istí, že či 11.9. naozaj tie dvojčky, trojčky vlastne spadli. Nie sme si od samého začiatku istí, keď sme to videli na vlastné oči, pozeráme, ako nám padajú v prach sa menia budovy. Proste pochybujeme o tom, že to tak je, ako sa nám snaží niekto presvedčiť nás. Ako hovoril Goebbels, stokrát opakovaná lož sa stáva pravdou. Nám tá lož nebola opakovaná stokrát, nám tá lož bola opakovaná tisícekrát. Prostredníctvom televíznych obrazoviek bola v synchronnom čase zaznamenávaná, ako sa nám vpaluje do matrix mozgu a presvieča nás, že to tak proste je. A my sme prostredníctvom mnohých televíznych kanálov, mnohého absolútneho masmediálneho útoku, ktoré bolo raz v geniálnom filme Vrtieti psom zaznamenaný, presne tak, ako sa deje, ako nejaká skrátka paralelná vízia sveta, ktorý vôbec neexistuje, len simulovaný. Podobne ako sú simulované televízne správy. Tak sme mali právo pochybovať. Pochybnosti, ako hovoril napokon aj Aristoteles, pochybnosti sú ten absolútny základ toho, prečo vôbec môžeme existovať, prečo môžeme kriticky myslieť. Pochybnosti vôbec nie sú dôkazom, že sme hlupáci. Naopak, naivný realizmus, to znamená prijímanie všetkého, čo nám ten hlavný prúd a média servírujú, je, myslím si, že veľmi lenivé prijímanie všetkého, tak, aby sme mohli povedať, že teraz sú s nami spokojní, teraz nerobíme žiadne problémy. Dávajú nám chlieba hry, cukor a bič a prostredníctvom odvádzania pozornosti, prostredníctvom plitkej zábavy, portnej zábavy, o ktorej Blaise Pascal ešte pred 400 rokmi hovoril, že to je práve tým najväčším ľudským zatratením, keď sa snažíš zabudnúť na samú seba, na vlastnú existenciu. To znamená hrukom televízii, hrukom hlúposti, hrukom oslavy ľudskej úbohosti, prostredníctvom seriálov, ktoré majú za účel len sprostredkovať informácie, kto kde s kým a ako. Samozrejme sa odvádza pozornosť od tých najpodstatnejších tém. A tou najpodstatnejšou dnes, ktorú my v Zemaveku považujeme za veľmi dôležitú a kľúčovú, je téma vystúpenia Slovenskej republiky z NATO. A preto budeme sa snažiť všetkými prostriedkami pomáhať ľuďom, ktorí začali iniciovať túto petíciu, aby sa o nej dozvedelo čo najviac ľudí na Slovensku. Budeme organizovať besedy, budeme organizovať stretnutia, budeme stále hovoriť o tom, že Slovensko má právo na to, aby sa rozhodlo samo.
Aby sa nestalo to, ako v roku 1999, keď poslanci Slovenskej národnej rady hlasovali za to, že môžu tu otvoriť vzdušný priestor lietadla NATO, keď sme ešte neboli ani v NATO, a dopomôcť k tomu, že Slovenská republika sa stala krajinou, ktorá umožnila bombardovanie Srbska, zabíjanie civilistov. Stalo sa to bezprostredne potom, ako bol bombardovaný vlak v Prištine. A poslanci videli, že ten vlak bol plný obetí, podobne ako dnes sú obetiami deti, ale aj muži, ženy na Ukrajine. Jedna strana sa nám snaží vytvoriť ten obraz taký, že to je zásluhou ruskej strany. My vravíme, že to nie je dôvod ruskej strany, ale že to je naopak tlakom, ktorý prichádza z Kieva, neonacistickej chunty, ktorá je skrátka podporovaná zo západu, podporovaná rôznymi úderkami. Mali sme tam človeka, ktorý je priamo účastný bojov. Napokon v poslednom čísle, ktoré vyjde v marci, sme mali rozhovor s pánom Banášom. Možno niektorí poznáte Jozefa Banáša. Jozef Banáš bol jedným z najvyššie postavených Slovákov v štruktúrach Severoatlantickej aliancie. Jozef Banáš je človek, ktorý povedal, že hlboko ľutuje, že sa stal vôbec súčasťou tejto aliancie a že to bol najväčší prešľap jeho politickej kariéry. Opovedal človek, ktorý je z nás všetkých najvyššie postaveným zatiaľ v štruktúrach NATO. A keď to povie takýto človek, opäť budeme označení ako konšpirátori, alebo oboje označení ako idiot, alebo ako blúdar, prívlastky, ktoré používajú voči nám. Dovolím si prečítať vám ešte na záver môjho vstupu tú protivojnovú výzvu k referendu vystúpenia z NATO. Nadišiel čas, keď slovo každého z nás musí nadobudnúť väčšiu váhu než politické dohovory tých, ktorí už na Slovensku v Európe takmer všade vo svete stratili dôveru. Nadišiel čas, keď rozhodnutie každého z nás musí prevážiť nad rozhodnutiami záujmov úzkých skupín ovládajúcich finančníctvo, ekonomiku a politiku. Nadišiel čas, keď hlas každého z nás musí byť vypočutý a rovnocený s hlasmi tých, ktorých pokrytecké médiá už 10 ročia vydávajú za osobnosti. Dnes viac ako kedykoľvek predtým v povojnovej histórii hrozí, že Európa sa bude opäť topiť v krvi a slzách vojnovej hrôzy. Propagandistická mašinéria, tak ako mnohokrát v minulosti, vytvára jednostranné videnie a už vopred modeluje podobu viníka, voči ktorému sme ľudí a celé národy bez úcty v ich kultúre a tradícii. Sme ľudské bytosti a národ jediný na tento svet máme neodnímateľné právo rozhodovať o vlastnom osude a osude generácií našich potomkov. Ako občania Slovenskej republiky sme sa v zmarenom referende o vstupe do NATO nemohli rozhodnúť o našom sebaúčení. Dnes sa opodstatnenie tohto vojenského paktu zredukovalo do násilného presadzovania politicko-ekonomických záujmov globálne organizovaného zločinu. Ideológia neoliberálnej ekonomie doviedla svet k súčasným krízám, kedy sa bojuje o ekonomickú nadvládu vo svete. Skutočný dôvod vojny na Ukrajine a mašinérie propagandy, ktorá ju velebí, je kolabujúce hospodárstvo, gigantický dlh Spojených štátov a oslabujúci dolár. Vojnové ťaženie a jeho mediálna podpora udržiavajú pri živote imperialistické ťaženie voči bezbranným národom, proti ktorým chcú poslať aj našich otcov, bratov a synov. Posilňujú pozície cudzej zločineckej organizácie na našom území a ženu nás do vojny za jej záujmy proti slovanským národom. Odmietame slúžiť cudzím záujmom a zdvihnúť zbraň proti ľuďom, ktorí sa podobne ako my dostali do pasce vytvorenej nenásytnou a chamtivou krutosťou megakorporácií a bankových kartelov v pozadí. Odmietame byť neľudskými, odmietame byť zotročenými a zneužitými obeťami na šachovnici mocenských hier. Naša dnešná lehostajnosť môže byť už zajtra náhrobným kamenom pre nás i našich potomkov. Toto všetko sú dôvody, prečo vyzývame prezidenta, vládu a parlament, aby podporili vypísanie referenda vystúpení Slovenskej republiky z NATO. Napokon v roku 1997 sme to referendum mali, bolo zmarené a nikto z nás sa nemohol vyjadriť k tak zásadnej otázke, ako je účasť v organizácii, ktorá dnes už evidentne má opodstatnenie len presadzovať ekonomických záujmy na svete pomocou sily vojenských základní, ktorých je viac ako 1000. A potom sa pýtam, aké iné opodstatnenie môže mať táto zločinecká skutočnosť práva
teroristická organizácia, ak nie je to, aby presadzovala len záujmy privátnych spoločností. Ďakujem za pozornosť. Ako si predstavujete ďalší vývoj, budeme sa spýtovať ľudí, či majú nejaké otázky. Dáme im priestor, áno? Dobre. Myslím si, že asi áno. Chcel by som sa spýtať na redakciu Zema Vek. Prvá otázka. Boli by ste za, aby na Slovensku existoval informačný web na štýl www.parlamentnylisty.cz? Druhá otázka by smerovala na Luba Hudia. A týka sa Ukrajiny. Aký je váš názor na Ukrajinu a čo bude s Ukrajinou po tom, čo teraz padlo debalce? Ďakujem za otázku. Prvá otázka. No, my sa snažíme sami, samozrejme, sme veľmi oklieštení personálne a finančne, ako som už spomenul, vytvárať web, na ktorom by existoval podobne niečo, ako sú parlamentní listy. Myslím si, že na Slovensku by takéto niečo malo existovať. My sa snažíme teraz vytvárať prostredie preto, aby sme mohli sa rozšíriť aj do ďalších teritorií, do ďalších krajín. Myslím si, že je tá otázka dnes otvorená. A ja som bol na jednom stretnutí novinárov ešte minulý rok a na tom stretnutí sa hodnotila vôbec existencia Zema Veku a vôbec preniknutie do mainstreamu ako takého týchto informácií na Slovensku. Bolo to vyhodnotené ako naozajstný fenomén v Európe. Je to jeden z fenoménov vôbec vo svete. Môžu samozrejme oponenti hovoriť, že to je dôsledkom bludárov a konšpirácií a tak ďalej. Samozrejme môžeme tento fenomén kritizovať, môžeme tento fenomén dehonestovať, môžeme si z neho robiť srandu, môžeme si z neho uťahovať a robiť akékoľvek vtipy. Skutočnosťou je, že má veľký vplyv na formovanie verejnej mienky na Slovensku, pretože existovalo niečo, ako bolo prieskum verejnej mienky ohľadne práve slovenských misií, účasti slovenských vojakov v misiách, napríklad v Afganistane alebo aj v iných zložkách a v iných vojnách vo svete. A Slovensko bolo na prvom mieste medzi všetkými krajinami v Európe, skúmanými 11 krajinami v Európe, ktoré sú súčasťou NATO, a bolo vyhodnotené ako krajina, kde je najmenšia vôľa občanov a podpora občanov voči tzv. Misiám, ktoré sú len eufemizmom násilných a dobyvačných vojen. Čiže tento je veľmi dôležitý počin. Hovorím, my sami sa budeme snažiť niečo také spraviť. Napokon poviem ešte takú perličku jednu vám, čo sa týka vôbec nejakých informačných serverov. My sme s kolegom Benkom hľadali a pátrali po informáciách ohľadne zasadania parlamentu v apríli 1999, pretože pripravujeme článok o vojnových štváčoch na Slovensku. To bude, myslím si, že veľmi zaujímavý prístup k tomu, ako hodnotíme a vidíme, nie hodnotíme tých diskusiu, ale aká tá skutočnosť naozaj prebehla práve v prípade parlamentnej rozpravy, v prípade otvorenia zvučného priestoru Srbska. A na stránkach Slovenského parlamentu nič také nenájdete. Nájdete tam len nejaké zmienky o tom, že v ďalšej schôdzi niečo bude a zrazu je tam ticho, je tam absolútna tma. Naopak, nájdete to práve na českých serveroch, na serveri, ktorý je, myslím, poslanecká snemovňa CZ a nič také. Keď pátrate, na Slovensku sa nedopátrate. Na Slovensku sa vytvára akýsi vákuum. Na Slovensku to vyzerá ako za perestrojky, keď sa začínali cenzurovať správy z Moskvy. Takže asi to naozaj potrebné. Ja by som ešte k tej otázke. My by sme určite uvítali akýkoľvek ďalší mediálny projekt, nebrali by sme ho ako konkurenciu. Skôr si myslím, že by tam mohla nastať nejaká spolupráca. Takisto ja takto by som rád dal na známosť, že nám odkedy ten časopis existuje, tak sa ozývajú ľudia napríklad z akademickej sféry, ľudia z rôznych oblastí, teda od vysokoškolských študentov až po ľudí, ktorí už majú za sebou niečo, spolupovali spolupracovať s nami, písať pre nás články, tak niektorí z nich sa takto aj stali takými autormi.
pretože si myslím, že my nie sme nejaká uzavretá skupina, ktorá vlastne chce si písať len svoje veci, ale kdokoľvek aj z vás, alebo ľudí, ktorí vy poznáte, napíše na náš redakčný mail zemavek@zemavek.sk, tak je tu otvorené z našej strany, otvorená možnosť teda nejakej autorskej spolupráce, samozrejme za